Je útorok, posledný aprílový deň, vitajte pri správach. Berlínsky samit sa skončil bez akéhokoľvek pokroku vo vzťahoch Belehradu a Prištiny, píšu dnes noviny Washington Post. Počiarkujú, že ani po dlhších rozhovoroch nemecká kancelárka Angela Merkelová a francúzsky prezident Emmanuel Macron neúspeli nájsť riešenie, aby pokračoval dialóg Belehradu a Prištiny. Pred schôdzou v Berlíne nejednotní kosovskí lídri Haradinaj a Tači sa zjednotili na schôdzi bez obmeny s americkým veľvyslancom v Nemecku Richardom Grenellom, píše Washington Post a pokračuje, že Spojené štáty vo veľkej miere podporujú dialóg Kosova a Srbska pod patronátom Únie. Veľvyslanec Grenell rezolútne žiadal od prištinskej delegácie, aby odvolala poplatky za srbský a bosniansky tovar. Postavenie pracujúcich v našej krajine je teraz lepšie ako v minulosti a snažíme sa, aby to bolo ešte lepšie, vyhlásil minister práce, zamestnávania a sociálnych vecí Zoran Ďurdevič pri príležitosti Medzinárodného sviatku práce. Pre denník Politika vyhlásil, že sa optimisticky pozerá na budúcnosť, aj keď sa robotníci u nás najviac sťažujú na neisté pracovné miesta, najmä keď pracujú na určitú dobu a keď vykonávajú dočasné práce. Minister dodáva, že problémom je aj nízka mzda. Keď ide o boj proti sivej ekonomike, podľa štatistických údajov počet tzv. Robotníkov na čierno bol vlani oveľa menší než pred vlani. Včera krátko po polnoci vzplanul požiar v Padine, ktorý spôsobil veľké hmotné škody na objekte Domu kultúry Michala Babinku v tejto banátskej slovenskej dedine. Kultúrny dom bol práve vo fáze záverečných rekonštrukčných prác. Našťastie ani obete, ani zranenia neboli hlásené. Vďaka rýchlemu zásahu požiarníkov z Padiny, Kovačica a Pančeva oheň bol lokalizovaný a nerozšíril sa na celý objekt. Riaditeľka Padinského domu kultúry Janička Elcheková pre slovenskú redakciu Rádia Nový Sad vyhlásila, že zničená je veľká sieň, javisko a časť strechy nad veľkou sieňou. Podľa slov organizátora kultúrnych programov Jána Papu, skupina členov kultúrno-umeleckého spolku Spadiny zachránila inštrumenty, ktoré sa nachádzali v budove Domu kultúry. Vyšetrovanie o dôvodoch vzniku požiaru ešte prebieha. Pri príležitosti Veľkej noci už tradične pre svoje publikum pripravil veľkonočný program kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič zo Starej Pazovy. Na koncertoch sú asi najsympatickejšie najmä deti, ktoré sa predvedú na javisku a tohto roku sa divákom s novými choreografiami predstavili tri skupiny, ktoré sa prebojovali na zónovú prehliadku. Na programy boli detské hry, ľudové zvyky zo Sriemu, hry z Resavy, Kolubary, Crnorečia, Kráľeva, Nišu a ďalšie. Organizátori sa posnažili, aby bol program pestrý a bohatý. Národný orchester zapojil všetky tradičné hudobné nástroje a svojim koncertom oslávili nielen Veľkú noc, ale aj jar a život. Zajtra 1. mája je Medzinárodný sviatok práce, preto 1. a 2. máj sú dňami pracovného pokoja. V tomto čase banky aj pošty budú zatvorené. Ambulancie všeobecnej medicíny a pediatrie v Novej Pazove, Starej Pazove a Starých Bánovciach budú fungovať od 8. do 14. hodiny a v tomto čase budú otvorené aj lekárne Domu zdravia. Pohotovostná zdravotná služba pracuje bez zmien, teda 24 hodín denne a hemodialýza bude pracovať podľa riadneho rozvrhu. Komunálny podnik Čistoťa nebude počas prvomajových sviatkov vynášať komunálny odpad z domácností. Pohreby sa nebudú vykonávať v stredu 1. mája. A ešte informácia o autobusoch počas 1. a 2. mája budú jazdiť podľa nedeľného grafikonu. Kvôli prvomájovým sviatkom budú posilnené policajné hliadky, ktoré budú dohliadať na poriadok a plynulosť v cestnej premávke, a to najmä na miestach, kde sa predpokladá zoskupovanie sa väčšieho počtu ľudí, napríklad vo Fruškej hore. Policajti budú regulovať dopravu na najfrekventovanejších križovatkách a na cestách smerom k výletným miestam, ako sú Bánsto, Liriški, Venac, Lipovača, Letenka, Zmajevac, Borkovac, Obecka, Bara a ďalších. Pozor si dajte na alkohol za volantom, používajte bezpečnosť pásy. Na motorkách sú potrebné prilby, počas šoferovania nepoužívajte mobilné telefóny, pretože na to všetko budú policajti pri kontrolách klásť väčší dôraz. Polícia vyzýva všetkých účastníkov cestnej premávky, aby boli kvôli očakávaným zápchám opatrní, trpezliví a aby v žiadnom prípade nesadali za volant s alkoholom v krvi.
Na sklamanie mnohých vo sviatočný prvomájový deň očakávame oblačné popoludní daždivé počasie s miernym vetrom, ktorý zafúka zo západu. Denné teploty len 10 až 16 stupňov. Vo štvrtok sa trochu vyčasí, meteorológovia ohlasujú polooblačno, najnižšie teploty z rána len 7 stupňov, ale cez deň by sa malo otepliť až na 22 stupňov. Vietor pocítime opäť zo západu, ale o čosi slabší. Toto už bola posledná správa na dnes. Zajtra je teda sviatok 1. máj, deň pracovného pokoja. Odýchnite si a so správami sa opäť prihlásime vo štvrtok.